Jasná bola vždycky centrum zábavy a aj parties a my tu vlastne nadväzujeme na tradíciu drum and bassových akcií a houseových akcií. Teraz po novom pod značkou Go Pass Festivalu a po väčšom ako kedy predtým. Vytvorili sme niekoľko miest, aby to bol vlastne taký živý festival, keďže festival trvá niekoľko dní, u nás to trval víkend, bolo to vlastne v rôznych lokáciách, aby si každý našiel svoje, niečo bolo aj vstup voľný, aby sme tých ľudí možno trošku navnadili tou hudbou a potom vlastne tá hlavná party je tu v Happy Ende. Já hory miluju a Jasnou konkrétně taky. Já jsem tady trávila jako hodně času za mladá, takže jsem fakt ráda, že to tady pokračuje a že se tady něco vyvíjí a že teda kultura na tak pěkném místě, nová kultura se dá někam ještě posouvat. I always connect with the people in front of me. If they're having a good time, I'm having a good time. So let's see what happens later tonight. I'm all about the love. If they give love back to me, I'm going to give lots of love back to them. So I'm very excited for that. Najsilnejší moment bolo v tej lanovke, kedy vydesení hostia, stojaci v rade na lanovku za účelom lyžovať, zbadali búchajúcu lanovku, ktorá hrala hudbou. Nevedeli, či majú nastúpiť. Volali sme ich, nastúpili, vyviezli sa hore a nikto nechcel vystúpiť. Oni chceli ísť ešte dole a pritom tam stáli s lyžami. Tak to bol silný moment, ktorý hovorí, asi je to správna forma, ale aj toto asi patrí tej zábave dneska na lyžiach a na horách.